Sebavedomie ženy začína tam, kde sa dobre cíti vo vlastnej koži. Estetická medicína nie je o dokonalosti, ale o harmonii a spokojnosti so sebou samou. Moja dnešná klientka prišla dnes k nám s požiadavkou spevnenia pleti. Vzhľadom na svoj vek začína jej pleť ochabovať, objavujú sa prvé vrásky, najmä nosovo-ústne vrásky a marionety v ústnych kútikoch. Takisto prišlo u nej k prvým stratám objemu v spánkovej oblasti v strednej časti líc a po konzultácii s klientkou sme sa rozhodli použiť dnes veľmi celosvetovo populárny materiál na báze kyseliny polymliečnej. Kyselina polymliečná je vlastne stimulátor kolagénu, biostimulátor kolagénu typu 1 a prirodzene postupne nám kožu v priebehu ďalších mesiacov po zákroku spevňuje, je viacej elastická, zlepšuje sa jej kvalita a mierne nám pribúda aj objem, čiže celkovo sa zlepší vzhľad kože. Na rozdiel napríklad od výplní s kyselinou hyaluronovou, kde vidíme účinok okamžite, ale vlastne pridávame objem. Tunak vlastne máme naozaj prirodzený postupný výsledok. Dneska sme urobili prvé ošetrenie a väčšinou treba 1 až 3 ošetrenia v závislosti od stavu kože pacientky, pričom druhé ošetrenie sa zvykne robiť s odstupom niekoľkých týždňov, väčšinou od tých 4 až 6 týždňov a tretie, ak je potrebné, stačí urobiť aj o pol roka. Prvý efekt vidíme o 4 až 6 týždňov a v závislosti od stavu, v akom je koža pacientky, sa potom rozhodneme, či budeme realizovať ďalšie ošetrenie. Ku každému klientovi samozrejme pristupujem individuálne a najlepšie je prísť osobne na konzultáciu, kde vám navrhneme ošetrenie, ktoré je pre vás najvhodnejšie, takže budem veľmi rada, keď vás uvidím v Interclinic. Ďakujem.